každom príbehu je okamih, kedy padne niečo, čo by malo zostať neporušené. A keď to padne, zmení sa všetko. Boh myslí si, že je všemohúci, že je spravodlivý, ale v skutočnosti je len tyran, ktorý sa bojí toho, čo som ja schopný urobiť. Nie všetci anjeli sú tí, ktorých si myslíš. Vždy to tak bolo, jeho hnev na moju slobodu. Nie každý osud je daný. A teraz, keď sa konečne postavím, nechám ho poznať, že ani on nie je nad zákonmi, ktoré stvoril. A nie každý sa rozhodne zostať na strane svetla. Anjel Ariel. Toto je Ariel, anjel prírody, ochrany a obnovy. Toto je Uriel, anjel svetla, poznania a múdrosti. Ariel, Božia moc je nekonečná a nezmerateľná. Zahrňa všetko, čo je. A predsa je tak jemná, že jej prítomnosť môže byť niekedy tak ťažko rozpoznateľná. Zároveň Božia milosť nie je len nezaslúžený dar, ale aj nástroj, ktorý nás vedie k náprave a uzdraveniu. Ako vnímaš túto božskú dynamiku v tvojom úsilí chrániť a obnovovať prírodu? Božia moc je v skutku nepochopiteľná, Uriel. Je všade prítomná a vedie všetky živé bytosti k rovnováhe, hoci si to mnohí neuvedomujú. Kým Božia moc je tá, ktorá stvorila a udržuje vesmír v harmónii, Božia milosť je tá, ktorá umožňuje každý nový začiatok, každú zmenu a znovu zrodenie. V prírode vidím neustály kolobeh života, smrti a obnovy. Bez milosti by nebolo nových začiatkov. To, čo je zničené, môže byť obnovené a vylepšené. Tak, ako príroda nachádza spôsob, ako sa zregenerovať po kríze, tak aj ľudia môžu nájsť cestu späť k Bohu cez milosť, ktorú im ponúka. Presne tak, Ariel. Milosť je to, čo robí z Božej moci prístupný nástroj pre nás. Božia moc môže byť vnímaná ako všemocná sila, ktorá stvorila svet, no je to milosť, ktorá nás pozýva vstúpiť do tohto sveta a zažiť jeho krásu. Mnohí sa boja moci, ale milosť nás pozýva prijať ju s pokorou. Božia milosť je v tom, že sa nikdy nevzdáva, že stále čaká, až sa k nej vrátime, aj keď sme zablúdili. A v tejto milosti sa skrýva aj zodpovednosť, nielen voči sebe, ale aj voči prírode, voči celému stvoreniu. Áno, Uriel. Milosť je jemná, ale zároveň má neochvejnú silu. Kým moc môže niekedy pôsobiť vzdialene alebo neosobne, milosť nás pozýva na osobný vzťah s Bohom. Kde je milosť, tam je aj zmena. Tam je aj uzdravenie. A práve táto milosť je tým, čo umožňuje prírode, ale aj ľuďom, obnoviť rovnováhu, keď sa od nej vzdialili. Vidím to vo chvíľach, keď je krajina zničená, alebo keď sú zvieratá v ohrození. Božia milosť je to, čo vráti život do týchto oblastí. Tak ako strom môže v zime vyzerať mŕtvy, ale na jar sa opäť zjaví, tak aj Božia milosť prináša nové možnosti tam, kde sa zdalo, že už niet nádeje. Tvoja úloha je teda, Ariel, nesmierne dôležitá. Chrániť to, čo je krehké, obnovovať to, čo bolo poškodené a ukazovať Božiu milosť skrze tento proces. Práve v tebe, v tvojej starostlivosti o prírodu, sa Božia moc a milosť stretávajú. Ty nie si len ochrancom prírody, si aj vyslanec Božej milosti, ktorá ponúka nový začiatok, aj keď sa zdá, že je všetko stratené. A táto milosť vyžaduje pokoru, vedomie, že všetko, čo máme, je darom a že všetko je prepojené. Áno, pokora. Ľudia, ktorí sú ochotní vidieť krásu v každom stvorení, v každom zrnku prachu, v každom zvierati, dokážu prijať túto milosť. A práve v tejto pokore môžu zažiť najsilnejší prejav Božej moci. Nie cez dominanciu alebo nadvládu, ale cez lásku a obetu. V
V tejto pokore nájdeme harmóniu, kde Božia moc a milosť žijú v nás aj vo všetkom okolo nás. A tu, v tejto pokore sa ukazuje pravá sila Božej milosti. Nie v moci zničiť, ale v moci objať a uzdraviť. Mnohí hľadajú Božiu moc v exteriéri, no Božia moc je najväčšia v našich srdciach, keď ju príjmeme ako dar milosti. Ariel, poďme uctievať Boha. Ámen, Uriel, áno, ideme do Božej prítomnosti. Ariel, pamätáš si, ako sa cítime, keď sme v Božej prítomnosti? Je to okamih, keď všetky naše pochybnosti, všetky otázky, ktoré nosíme, zmiznú. Boh nás obklopí svojou láskou a svetlom a v tejto chvíli sa všetko stáva jasným. Každý pohyb, každý vánok, každé živé stvorenie zrazu získa hĺbku a zmysel, aký nám dáva len On. Áno, Uriel, nie je to len svetlo, ktoré nás obklopuje. Je to prítomnosť, ktorá je plná pokoja, ale aj nevyčerpateľnej radosti. Keď sme s ním, všetky naše duše sa spojí s tým, čo je najčistejšie a najdôležitejšie. Nie je to len pocit ochrany, ale aj pocit, že všetko, čo robíme, má zmysel v jeho očiach. Vtedy vieme, že sme na správnom mieste a že naše úsilie a naše srdcia sú v súlade s jeho vôľou. Božia prítomnosť v nás vyvoláva najhlbší druh pokoja, ktorý nemôže byť ničím iným nahradený. Je to vtedy, keď si uvedomíme, že všetko, čo sme kedy hľadali, už máme. Táto prítomnosť nie je len o nebeských zážitkoch, je to aj o tom, že Boh je prítomný v každodennom živote, v každej chvíli. V jeho prítomnosti sa stávame celistvými a to nám prináša obrovskú radosť. A vtedy, keď si uvedomíme, že Boh je v nás a okolo nás, vidíme jeho prítomnosť v prírode. Každý strom, každé zviera, každý kúsok zeme sa stáva posvätným, pretože všetko je naplnené jeho vôľou. Je úžasné vedieť, že všetko, čo robíme, keď pracujeme na ochrane prírody, na obnove rovnováhy, je v skutočnosti vyjadrením Božej lásky a Božej prítomnosti. Serafiel. Toto je Serafiel, posol Najvyššieho a služobník božskej lásky. Ja som Serafiel, posol Najvyššieho a služobník božskej lásky. Som tvor, ktorý zrkadlí svetlo nekonečnej milosti, lásky a harmónie. Moje krídla, ktoré nesú plameň božskej prítomnosti, sú symbolom neochvejnej sily lásky, ktorá nikdy nevyhasne. Božia láska je večná, nekonečná a neochvejné. Je to svetlo, ktoré ožiari každú temnotu, nádej, ktorá uzdravuje aj najhlbšie rany. Je to sila, ktorá drží vesmír pohromade a aj v tých najťažších chvíľach je to láska, ktorá nás vedie, chráni a povzbudzuje. Láska, ktorá nepozná podmienky, ktorá nepozná hranice. Božia láska je tu pre každého. Bez ohľadu na to, kým si alebo aké sú tvoje cesty, táto láska nikdy neprestáva existovať. Je to silný základ, na ktorom stojí celý vesmír. Láska, ktorá sa rozlieva do všetkých svetov, ktorá uzdravuje srdcia a vedie duše. Stačí sa otvoriť a prijať ju. S touto láskou sa všetky veci stávajú možnými. Pamätaj, že si vždy milovaný, vždy chránený. Božia láska je tvojim sprievodcom, tvojim prístavom v každej búrke. Nikdy nie si sám, lebo táto láska je s tebou vždy.
Toto je anjel Gabriel, posol, sluha a strážca, ktorý slúži Najvyššiemu. Jeho meno nesie posolstvo. Ja som anjel Gabriel, posol, sluha a strážca, ktorý slúži Najvyššiemu. Moje meno nesie posolstvo a moje poslanie bolo vždy jasné. Posielal ma on, ten, ktorý je stvoriteľom všetkého, aby som vykonal jeho vôľu na zemi. Podstvá sa naplňajú, že osud je neúprosný a predurčený, ale ja vám poviem, že to všetko je v rukách Boha. Jedného dňa ma pošle, aby som splnil najväčšiu správu, proroctvo, na ktoré pretrvalo veky a veky a na ktoré čakám, aby som to splnil. Pošle ma, aby som zvestoval národov, že Mesiáš je na ceste. Boh sa vydal na svet, aby zmenil osud ľudí, aby priniesol spásu. Viem, že to bolo ťažké pochopiť. Mnohé duše sa trápili a čakali na znamenie. Ale Boh, ten, ktorý všetko stvoril, vždy vedel, kedy je čas. A mňa poslal. Ja, Gabriel, jeho posol, som mal byť tým, ktorý prinesie túto správu svetu. Boh je neviditeľný, ale jeho vôľa je zjavná. A keď hovorím o Mesiášovi, hovorím o nádeji, ktorá sa zjaví a ktorý otvorí svoje srdce. Bol som len nástroj, len posol, ale posolstvo, ktoré prinášam, je večné. Boh ma pošle, aby som zvestoval, že Mesiáš príde, že splní to, čo bolo predpovedané a že jeho svetlo zmení tento svet navždy. A tak, aj keď moje meno zaznieva v tichu, pamätajte, Boh je tu. On je ten, ktorý posiela. On je ten, ktorý splní proroctvá. A ja som iba posol, ktorý má úlohu odovzdať to, čo má prísť. Ja som Rafael, anjel uzdravenia a svetla. Moje meno v sebe nesie sila, ktorá prúdi z neviditeľného sveta do tohto fyzického, do tvojho srdca. Boh je zdrojom všetkej sily, lásky a múdrosti, ktorá presahuje hranice času. On je všade okolo nás, v každom pohybe vetra, v tichu noci, v objatí každej bytosti. On je zrodený z lásky a jeho sila nie je len v zázrakoch, ale aj v každom dychu, ktorý robíš. Boh je najvyššia sila, ktorá necháva všetko existovať a vyživuje život vo všetkých jeho formách. Jeho láska je tou silou, ktorá lieči rany duše a obnovuje rovnováhu vo vesmíre. My, anjeli, sme jeho poslovia, ktorí prinášajú túto silu do sveta, aby ste mohli pocítiť jeho prítomnosť vo vašich životoch. Božia sila nie je len o zázrakoch. Je to o láske, o trpezlivosti a porozumení. Je to o nádeji, ktorá nikdy nezhasne. A preto, hoci môžeme byť tichí a neviditeľní, my, anjeli, vás stále obklopujeme. Prinášame pokoj a uzdravenie, kedykoľvek to potrebujete. Prechádzať sa po takom krásnom a majestátnom mieste je nádherné. Toto je Rafael, anjel uzdravenia a svetla. Videli sme dobrých anjelov, z ktorých každý mal svoje postavenie. Všetci anjeli majú postavenie a úlohy v nebi, no jednému z nich sa nepáčilo, čo mal, a chcel byť lepší ako Boh. Všetko to teda začalo satanovou pýchou. A tak sa k nemu pridali ďalší anjeli a nazývajú sa padlými, pretože sa tak rozhodli. A anjeli, každý s určitou mocou a postavením, sa vzbúrili proti Bohu. Lucifer, Leviatan, Belzabub, Behemot, Apolion, Belfegor, Asmodeus a Mamon. Toto je Leviatan. Leviatan bol anjel, ktorý nepoznal strach. Boh mu dal takú majestátnu silu. Toto je Belzebub.
Belzebub bol vodcom v nebi, bol strážcom a mal skvelé postavenie v nebi. Toto je Lucifer. Lucifer bol pôvodne jedným z najvyšších a najsilnejších anjelov v nebi, spojený so svetlom a krásou. Jeho pýcha a túžba po rovnosti s Bohom ho však priviedli k vzbure, ktorá vyústila do jeho pádu. V najvyšších sférach, tam, kde svetlo nie je len žiarou, ale i osudom, sa zrodil hnev, ktorý otriasol samotným nebom. On stále sedí tam hore, na tróne, ako by nič nebolo. Myslí si, že je pánom, že len on môže sedieť na tomto tróne. Ja tiež mám právo. Ja som stvorený na obraz svetla. Prečo musím byť len jeho služobníkom? Ale aj v týchto očiach svetla je proroctvo a hnevák sa musí zrodiť. Ja budem svetlom. Ja budem vládcom tohto neba. Nie každý, kto bol stvorený na svetlo, zostane v ňom. Pád jedného anjela, vznik temnoty a začiatok konečnej vojny. Ak nechcete nasledovať môj cieľ, prídete s ním na konci, vo večnej tme. Všetko to začalo pichou Lucifera. Lucifer začal hľadať silných anjelov, ktorí ho poslúchli. Vzbúrili sa proti Bohu a vojna začala. Nemôžeme ďalej mlčať. Sme viac než len nástroje. On nás považuje za loutky, ktoré sa hýbu podľa jeho vôle. Hovoríš o vzbure proti Bohu, ale čo to v skutočnosti znamená? A takto sa rozpadáme, rozprávame o slobody, hneváme sa, ale čo sme naozaj dosiahli? Ale my sme padli, pretože sme spoznali pravdu. On nie je Boh. Kým my padáme, on zostáva hore. Myslíte, že len tým, že vzbúrame jeho zákony, dosiahneme niečo? Je to tyrán. Zaujal svoje miesto, hľadí do svojej nedotknutej slávy. Skôr, než to urobíme, musíme premýšľať, čo nás to bude stáť. A čo sme my? Len nástroje jeho moci, zničené, opustené. Čo iné s tým môžeme robiť, ak nie bojovať proti všetkému, čo nám dal? Možno nás len zničí úplne. Áno, nepoznám strach a nechcem prísť o to, čo mi Boh dal. A teraz, keď vieme, že máme moc, chystáme sa získať slobodu. Slobodu od všetkých jeho pút. Ale tiež sa mi nepáči, keď musím vždy dodržiavať jeho zákony. Ale čo, ak je to súčasť jeho plánu, aby nás zviedol do ešte väčšej pasce? Prečo by si sa mal báť jeho plánu? Aj keď nepoznám žiadny strach, pretože ma tak stvoril. Ako padlí anjeli môžeme len využiť jeho vlastné slabosti. Oslobodiť sa. Tak teda to bojujme. Ale nech je to skôr ako hra, než krvavý súboj. Práve preto som si vybral vás. Spojíme sily, spojíme svoje zámery. Roztrháme jeho plány na kusy. Možno nie teraz, ale každý krok proti nemu nás posúva bližšie k víťazstvu. On nikdy nepochopí, že sme sa zmocnili nášho osudu.
A nie je to len o zničení. Je to o tom, aby sme sa stali pánmi nášho vlastného osudu. Hnev je naším spojencom. A v tom sa skrýva naša pravá moc. To, čo si anjeli mysleli, ako sa chceli postaviť proti Bohu, bude pokračovať v ďalšej časti. Toto je koniec prvej časti. Lucifer, Leviatan a Belzebub sa spojili proti Bohu. Ich plán zlyhá. Boha nemožno poraziť, je ich stvoriteľom a nezabijú stvoriteľa. Keď padne anjel, začne sa nový vek, pre svetlo a pre tmu. Tento pád ešte len začína. Po páde je tma len začiatok. Ale nie všetci padlí anjeli sú rovnakí. Azazel, anjel, ktorý prežije svoj vlastný pád. Ale či bude priateľom alebo nepriateľom, to rozhodne len jeho sila. Dve mocnosti, ktoré hrozia zničiť všetko, čo je známe. A teraz aj peklo musí zvoliť, kto bude vládnuť. Všetko, čo sme si mysleli, že vieme, sa rozpadne. Temnota, ktorá prichádza, je nevyhnutná. A všetko, čo môže byť stvorené, môže byť aj zničené. Nová éra začína a všetko, čo bolo, už nie je. Príde čoskoro. Po páde jedného z najväčších anjelov nebolo už nič, čo by stálo medzi svetlom a temnotou. Dve moci, dvaja anjeli, jeden trón a nebesia, ktoré sa začínajú rúcať. Nový pán neba prichádza, ale je tu aj niekto iný. Niekto, kto sa skrýval v tme. Niekto, kto čaká, aby prevzal kontrolu. Čo bude ďalej? Anjeli, démoni, padlí bohovia. Začnú sa zrážať a vo svetle, ktoré ešte nevidíme, sa zjaví niečo, čo všetkých prekvapí. Všetko, čo bolo stvorené, sa musí zničiť. A temnota, ktorá prichádza, nebude len pád. Bude to nový začiatok. Príde čoskoro. A nič už nebude ako predtým.